Zdravím všetkých našich poslucháčov už v poradí 19. podcaste Café e Percento a moje meno je Renata Bederková a ako už viete, budem dnešný podcast prevádzať ako tak moderátorsky, tak aj čo to odborne. A dnešným mojím hosťom je Ivan, ktorý počúvate naše podcasty pravidelne, už veľmi dobre známa daňová poradkyňa a odborníčka s dlhoročnými skúsenosťami v oblasti účtovníctva Lucia Jeleníková. Lucka, vitaj. Ďakujem, že si aj dnes opäť prišla a prijala pozvanie na ďalší podcast. Ahoj Renátka, ďakujem za pozvanie a prajem pekný deň všetkým našim poslucháčom. Téma zdaňovanie fyzických osôb je v tomto období veľmi aktuálna. Aké príjmy fyzická osoba alebo daňovník je povinná priznať v daňovom priznaní a aké daňové priznanie podať a akú daň zaplatiť? Toto by sme si mohli dneska rozobrať. Tak v prvom rade to závisí od skutočnosti, či je fyzická osoba daňovníkom, takzvaná samostatne zárobkovo činná osoba, teda podnikateľ, skratke, alebo sa jedná napríklad o zamestnanca alebo inú fyzickú osobu nepodnikateľa. Zamestnanci samostatné daňové priznanie spravidla nepodávajú. Na základe ich žiadosti o vykonanie ročného zúčtovania zamestnávateľ vykoná ročné zúčtovanie dane a týmto sa jeho daňová povinnosť vysporiada, či už formou preplatku alebo nedoplatku. Za určitých okolností, ale však zamestnávateľ ročné zúčtovanie nemôže vykonať. Áno, je to v prípade, ak zamestnanec má iné príjmy, ako je klasická mzda, respektíve ak zamestnanec má počas roka viac zamestnávateľov a rozhodne sa podať daňové priznanie sám, alebo ak má iných zamestnávateľov zo zahraničia napríklad. Áno. V prípade, že sa jedná o zamestnanca, ktorý sa rozhodne podať sám daňové priznanie, použije na tento typ tlačivo A. Spočíta všetky svoje príjmy podľa potvrdení od zamestnávateľov, odpočíta si zaplatené poistné, uplatní si odpočítateľné položky, teda nezdaniteľnú časť základu dane, prípadne tretí pilier, to znamená to DDS, uplatní si daňový bonus a vypočíta základ dane a odpočíta zaplatené predávky. V prípade preplatku si uvedie svoje číslo účtu a v prípade nedoplatku zaplatí daň na svoj osobný účet daňovníka. Pri podaní daňového priznania má ešte možnosť vyznačiť poukázanie 2% pre vybranú neziskovú organizáciu. Prílohou daňového priznania v tomto prípade sú všetky potvrdenia od zamestnávateľov, na základe ktorých vlastne si spočítava tie svoje príjmy. A tu je rozdiel, že na rozdiel od fyzických osôb, podnikateľov nemusí takýto daňovník vyplnené daňové priznanie s prílohami zasielať prostredníctvom finančnej správy elektronicky, ale môže ho klasicky zaniesť alebo poslať poštou na príslušný daňový úrad. Áno, ale tak máme teraz mladých ľudí zdatných, ak majú teda elektronický občiansky preukaz teda s čipom a majú nainštalované úspešne všetky certifikáty, tak môžu svoje daňové priznanie poslať tiež elektronicky, nebráni sa teda tejto možnosti. Je to pohodlnejšie, netreba nikam chodiť a v podstate ani sledovať nejaké úradné hodiny. Ešte potom ale v takomto daňovom priznaní odporúčam uviesť telefonický kontakt, lebo v prípade chyby alebo nejakej inej nutnej opravy správca dane pri spracovaní potom, keď narazí na takúto skutočnosť, zvykne zavolať a opravy sa vedia veľmi rýchlo zrealizovať. Daňovníci ostatní používajú na účel svojho vyčíslenia základu dane a daňovej povinnosti priznanie tlačivo typ B. Čiže ak majú iné ako príjmy zo závislej činnosti, lebo na závislú činnosť máme vyslovene iba tlačivo A. A vráťme sa teraz k ostatným daňovníkom, čiže fyzickým osobám, ktoré majú povinnosť podať toto daňové priznanie. Skrátka to budú všetky fyzické osoby, ktoré majú príjem podľa paragrafov 6, 7 a 8 zákona o dani z príjmov. Paragraf 6 nám zahŕňa prípady, kedy je daňovníkom osoba, ktorá dosahuje zdaniteľné príjmy z aktívnej podnikateľskej činnosti. Najčastejšie teda sa sem zaraďuje poľnohospodárska výroba alebo klasické príjmy z podnikania. Potom sú to príjmy z vytvorenia diela a z podania umeleckého výkonu a z činnosti, ktoré nie sú živnosťou ani podnikaním, napríklad ako advokát, daňový poradca a podobne. Ďalej z činnosti znalcov a tlmočníkov, sprostredkovateľov, no a potom ešte aj príjmy z činnosti športových odborníkov. Alebo pasívne príjmy, teda buď z prenajmu nehnuteľnosti, alebo z použitia diela, alebo z použitia umeleckého výkonu, ľudovo príjmy z autorských práv. A samozrejme netreba zabudnúť na príjem z akéhokoľvek nakladania s obchodným majetkom daňovníka, že úroky z peňažných prostriedkov na bežných účtoch,
ak sú dneska príjem z predaje podniku alebo jeho časti a výška odpusteného dlhu alebo jeho časti u dlžníka. A v súvislosti s príjmom z nakladania s obchodným majetkom teda netreba zabúdať aj na situácie po skončení podnikania, kedy často dochádza napríklad od predaju obchodného majetku, klasické aut na nábytok alebo niečo podobné, a nie je možné uplatniť na takýto príjem oslobodenie, pokiaľ nie je splnený časový test. Časový test vlastne znamená ľudskou rečou počkať 5 rokov predajom majetku po skončení podnikania. Áno. A povedzme si, prečo v zásade je to taká podmienka v zákone o daní z príjmov, nakoľko počas podnikania alebo počas používania tohto majetku na podnikanie alebo v súvislosti s podnikaním boli uplatňované určité daňové výdavky, ktoré znižovali základ dane. Preto si asi správca dane teda v zákone určil lehotu, počas ktorej si ako keby, nazvem to tak ľudovo, že chcel vrátiť tieto výdavky tým. No, lebo on potom vychádza z toho, že keď si to preraďujem napríklad z podnikania do bežnej činnosti osobnej spotreby, tak vlastne máme tam nejakú zostatkovú cenu. Áno. A potom vlastne táto zostatková cena by bola ako keby nákladom pri predaji po tých 5 rokoch. Takže tak. Dobre. Ďalšie príjmy, ktoré sú predmetom dane u fyzických osôb, sú príjmy z kapitálového majetku a zahŕňajú predovšetkým úroky, výnosy z cenných papierov, iné výnosy skladov na vkladných knižkách, z peňažných prostriedkov na vkladovom účte, prípadne účty teda na stavebného sporiteľa alebo iné výhry. A ďalej úroky a iné výnosy z poskytnutých úverov a pôžičiek, dávky z doplnkového dôchodkového sporenia podľa osobitného predpisu, ako aj dávky z toho celoeurópskeho osobného dôchodkového produktu a aj plnenia spoistenia pre prípad dožitia určitého veku. Áno, môžu to byť aj výnosy zo zmeniek, teda okrem príjmov z ich predaja, príjmy z podielových listov dosiahnuté z ich vyplatenia, potom výnosy alebo teda príjmy zo štátnych dlhopisov, štátnych pokladničných poukážok. V podstate všetky tieto príjmy podliehajú zdaneniu, sú presne vymedzené v paragrafe 7, je ich tam veľmi veľa a sú všeobecne príjmami z nakladania s kapitálovým majetkom. Dosť často inak sú tieto príjmy zdaňované zrážkovou daňou. Áno, čo vlastne znamená, že daňovník dostane príjem zdanený, alebo teda neto príjem. Najčastejšie sa so zrážkovou daňou stretávame pri úrokoch na bežných účtoch, prípadne pri výnosoch cenných papierov alebo aj v prípade tých autorov. Áno. Stále počúvate podcast Café Epercento. Dane, účtovníctvo a mzdy pre odborníkov, ako aj bežných ľudí. Viac informácií nájdete na www.epercento.sk. V rámci spolupráce so spoločnosťou Sféra, ktorá ponúka účtovné a daňové webináre a videoškolenia s odborníkmi z Ministerstva financií a finančného riaditeľstva, auditormi a daňovými poradcami, vám odporúčame navštíviť stránku www.seminare.sfera.sk, na ktorej sa dozviete, kedy sú plánované webináre a školenia zamerané na fyzické a právnické osoby a ich daňové, účtovné, odvodové a iné povinnosti. Poslednou, pomerne veľkou skupinou sú tzv. Ostatné príjmy, alebo teda paragraf 8 zákona o daní z príjmov. A túto časť daňového priznania budú vyplňať daňovníci, alebo teda fyzické osoby, ktoré predali nehnuteľnosť, prípadne hnuteľné veci, ak boli v používaní v tom obchodnom majetku spomínanom a nie je možné ich oslobodenie, ďalej príjmy z prevodov cenných papierov, opcií, alebo prípadne príjmy z prevodov podielov na spoločnosti s ručením obmedzeným. Ale taktiež by som spomenula výhry v lotériách alebo reklamných súťažiach, žrebovaniach, ceny z verejných súťaží, potom kategória zdravotníkov i peňažné alebo nepeňažné plnenia im poskytnuté, ďalej náhrady nemajetkovej újmy, príjmy zo sponzorských zmluv, príjmy z prerozdelenia kapitálových fondov a v súčasnosti čoraz najčastejšie príjmy z predaja virtuálnej meny. To je taká chuťovka. Dobre. Pri zdaniteľných príjmoch a vyčíslení základu dane všeobecne teda netreba zabudnúť aj na BSM, teda bezpodielové spoluvlastníctvo manželov alebo prípadne podielové vlastníctvo a rozdeliť príjmy v takom pomere, v akom je teda dohodnuté alebo pripadajúcom na jednotlivé podiely, ale k tomu teda v správnom pomere priradiť aj výdavky. Následne si potom každý daňovník vysporiada
svoju daňovú povinnosť sám za seba. A pri týchto príjmoch netreba zabudnúť na skutočnosť, že nie sú len zdaniteľným príjmom a predmetom pre výpočet základu dane, ale aj predmetom zdravotného poistenia. Čiže daňovníci môžu v priebehu septembra očakávať zásielku zo zdravotnej poistenie s vyčíslením nedoplatku poistného. Na zdravotné poistenie. Daňovníci, alebo teda fyzické osoby, ktoré svoj zdaniteľný príjem nájdu v niektorom z vyššie spomenutých paragrafov, pre výpočet svojej vlastnej daňovej povinnosti musia správne určiť základ dane. Čo znamená, že zdaniteľný príjem, alebo teda zdaniteľný príjem, na ktorý nie je možné uplatniť oslobodenie, treba vylúčiť a tento netreba zdaňovať. Najčastejšie napríklad sú spomenuté nehnuteľnosti. To je byt, ktorý kúpil daňovník, má ho vo vlastníctve viac ako 5 rokov, následne ho predá. Takýto predaj spĺňa podmienku oslobodenia a daňovník nepodáva daňové priznanie, to je ten tzv. Časový test. Áno, vrátime sa k základu dane. Všeobecne by sa dalo povedať, že do základu dane, prípadne čiastkového základu dane sa zahŕňa zdaniteľný príjem znížený o výdavky preukázateľne vynaložené na jeho dosiahnutie. A výdavky, ktoré môžeme k jednotlivým príjmom priradiť, sú vymenované v zákone o daní z príjmov. Tak, ak sa jedná o daňovníka a fyzickú osobu, ktorý nie je platiteľom dane z pridanej hodnoty, alebo daňovníka, teda, ktorý je platiteľom dane z pridanej hodnoty len časť zdaňovacieho obdobia a neuplatní preukázateľné daňové výdavky, môže uplatniť vo výške 60% z úhrnu príjmov, ale teda strop je 20 000 eur a sú to tzv. Paušálne výdavky. Áno, tie paušálne výdavky znamenajú, že daňovník nepreukazuje žiadne výdavky dokladmi, bločkami, len ich percentuálne vypočíta v daňovom priznaní a do výdavku sa následne ešte zahrnie zaplatené poistné zo zdravotnej, prípadne sociálnej poisťovne. A pre úplnosť uvediem, že paušálne výdavky sa môžu uplatniť len na aktívne príjmy, čiže to sú tá závislá činnosť a SZČO, a nie pasívne, teda na najčastejšiu skupinu príjmov z prenajmu sa už v súčasnosti uplatniť bohužiaľ nedajú. A pri vypočítaní základu dane ďalej si daňovník uplatní rovnako ako pri daňovníkovi zamestnancovi, teda s priznaním typu A, svoju nezdaniteľnú časť na daňovníka, ďalej nezdaniteľnú časť príspevku do 3. piliera, prípadne daňový bonus, alebo ešte aj nezdaniteľná časť na manželku alebo manžela a takto zistí svoju daňovú povinnosť. Lehota na podanie daňového priznania je chronicky známa, je to 31. marec, prípadne máme 36. jún po oznámení odkladu. No a pre daňovníkov s príjmami zo zahraničia si to môžeme posunúť až na 30. september. A ostatní daňovníci majú potom možnosť daňovej evidencie. Je to vlastne prehľad o príjmoch a výdavkoch v časovom slede. Kľudne to môže byť aj vo forme excelovskej tabulky. Ak by som to zhrnula, tak máme dve skupiny fyzických osôb, ktoré daňové priznanie podávajú. Buď sú to zamestnanci, ktorí nepožiadali o vykonanie ročného zúčtovania, z nejakého dôvodu nechcú, aby im to zamestnávateľ robil, a podajú daňové priznanie typu A, čiže to jednoduchšie, alebo ostatné fyzické osoby, ktoré majú buď kombináciu príjmov zo závislej činnosti, čiže boli zamestnaní a majú treba aj živnosť a iného typu, napríklad tej živnostenského oprávnenia, alebo mali predali kapitálové príjmy, alebo predali nejakú nehnuteľnosť. Ale len iné príjmy podľa paragrafu 6 a 7 a 8 a títo podávajú vlastne daňové priznanie typu B. Je ešte niečo, pričom by poslucháči mali v súvislosti so svojimi príjmami spozornieť? No, určite by som dala do pozornosti všetkých, ktorí poskytujú buď teda osobné služby alebo prenajímajú nehnuteľný majetok prostredníctvom digitálnych platform, to znamená Uber, Airbnb, Booking a podobne, ktoré sú označované ako digitálne platformy a tieto platformy vlastne majú novú oznamovaciu povinnosť platnú od 1.1.2023. To znamená, digitálne platformy informujú správcu dane o konkrétnych fyzických osobách, ktoré sú aktívnymi predávajúcimi na týchto platformách o výške ich vyplatených príjmov. Áno, z tejto oznamovacej povinnosti sú vyňatí tzv. Vylúčení predávajúci, to sú fyzické osoby, ktorým poskytovateľ počas oznamovacieho obdobia sprostredkoval menej ako 30 vybraných činností spočívajúcich v predaji tovaru, za ktorý celková vyplatená alebo pripísaná suma odplaty neprekročila čiastku 2000 eur. Takže tieto fyzické osoby sú povinné podať daňové priznanie typu B a veľmi dôležité pre nich bude zatriedenie príjmu, či už podľa paragrafu 6 alebo 8. To znamená aktívne príjmy, aktívna činnosť alebo paragraf 8 ostatné príjmy, ktoré sú náhodilé alebo teda jednorazové. A teda
pasívne, spomínané teda naše pasívne príjmy a podaním daňového priznania sú ich povinnosti vysporiadané. Ak však ich príjmy patria do kategórie aktívnych príjmov, tak po ich podaní znova bude ich čakať ešte povinnosť vysporiadať zdravotné poistenie, ktoré im vypočíta príslušná zdravotná poisťovňa. A zašla im teda vo forme prehľadu alebo vykonaného ročného zúčtovania zdravotného poistenia, zväčša to bude teda nedoplatok. Takže treba si dať pozor, finančná správa už o tomto vie, o tých jednotlivých aktívnych, nazvem to predávajúcich. No, verím, že dnešný prehľad bol pre fyzické osoby aj teda pre našich poslucháčov napomocný a pred podaním daňového priznania je dôležité určiť, či dosiahnutý príjem je zdaniteľným príjmom, či je možné uplatniť oslobodenie, prípadne aké nezdaniteľné položky a až následne priradiť možné výdavky a vypočítať daňovú povinnosť. Ľudská, ďakujem ti veľmi pekne za tento rozhovor a teším sa na budúce s tebou. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a prajem pekný deň. A tento podcast pripravujeme ako podporu k systému e-percento. Ide o praktickú unikátnu pomôcku pre firmy a účtovníkov, ktorá obsahuje samostatnú časť dochádzkový systém a samostatnú časť vo forme automatizovaných formulárov, ktoré pomáhajú hlavne účtovníkom pri ich náročnej práci a počas daňových priznaní aj s inventarizáciou. Viac informácií nájdete na www.epercento.sk a od mikrofónu zdraví Renata Bederková.